V roku 2021 v máji mu bolo predložených niekoľko zápisníc o výsluchu svedka, ktoré nečítal, ktoré neabsolvoval a ktoré podpísal. A tieto zápisnice boli použité potom v trestných stíhaniach, predovšetkým proti predstaviteľom politickej opozície. Rovnako tento istý pán Slobodník hovorí, že v konkrétnom dátume 1. júna v roku 2021 mal byť na NAKE, ale absolútne si nepamätá a nevie, že by robil nejaký výsluch, ktorý sa dotýkal závažnej trestnej činnosti. Dámy a páni, v komunikácii medzi vyšetrovateľkou NAKA, pani Farkašovou a ďalšími vyšetrovateľmi NAKA sa však objavila zápisnica o výsluhu svedka a pána Slobodníka. Ale Slobodník hovorí, že nikdy nič takéto nevypovedal, na žiadnom výsluchu nikdy nebol. Takto skončil vo výkone väzby Marek Para. Presne na základe výpovede pána Slobodníka, ktorý si všetko povymýšľal a potom generálna prokuratúra, keď rušila rozhodnutie obvinení, konštatovala, že Slobodník vo veci klamal.